Ahojte. Ahojte diváci. Moje meno je Jasmínka a vítam vás po vyvolávania duchov. Budeme vyvolávať ducha Charlieho a ten nám bude pohybovať týmito celoskami. Počkajte chvíľku. Ale nie, srandujem. Sranda. Keď nepoznáte srandu, no a vlastne to nebudeme vyvolávať toho ducha Charlieho. Tu máme yes, aj tam na boku máme yes, tu máme dole no, tu máme no, no vlastne tu máme yes, tu máme no, tu máme yes a tu máme no. Ja si vypnem svetla. No a neviem, či sa preto ma nepúšťate, lebo je to taká tma. Tu tma jak v háji. Tam je hore no, vyzerá tak Slenderman. No a tam je yes, aj tu je yes. Viete, o čo tu ide? Určite ste to už videli u youtuberov. U jednej youtuberky. Poviem Charlie a poviem nejakú otázku, alebo čo by som chcela vedieť do budúcnosti. A ona sa mi tá ceruska pohne. Tak predvediem vám. Charlie, si tu? Áno, je tu. Ten duch je tu. S nami je. Dobre. Charlie, si dobrý duch. Musíte to vždycky takto natočiť späť. Ešte raz. Charlie, si dobrý duch. Je dobrý duch. Dobre. Ja sa na nenaplášte môjho slimáka. A to je môj slimáček. Nevyzerá to ako slimák, ale je to môj slimák. To je vlastne môj krab mini. Neriešime. Charlie. Môžem sa s tebou spojiť v mysli? Nie. Nemôžem, že sa s ním nemôžem spojiť. Charlie. Zabiješ ma zajtra. Počkajte. To je nedorozumenie. Tak. Charlie. Zajtra ma zabiješ.
Musíte do toho fúknuť. Ale musíte len trošičku. Zajtra ma zabije. OK. Charlie. Je v našom byte duch? Nie. Charlie. Počuješ Vaňu? Áno, počuje. Díka sa už začína fakt báť. Ja fúknem len do stredu, vždycky, pozrite. Fúknem takto do stredu. Aha, vidíte? Áno. Vôbec nevieš, na čo som myslela. Charlie. Dokážeš čítať myšlienky? Áno, dokáže. Dokáže čítať myšlienky. Charlie, keď si povedal, že mi vieš čítať myšlienky, tak myslím na jablko. Nie. Áno, myslela som na zmrzlinu. Charlie. Prečítala som niekedy nejakú knihu. Áno, prečítala. Aj dve. Charlie. Má moja kamarátka Tamara fúkacie perá. Ešte raz. Toto bude ťažké, lebo to nie je otázka u mňa. Charlie. Nie, dám mu moju. Charlie. Počkaj. Charlie. Mám perá, do ktorých sa fúka a oni striekajú. Áno, mám. Pozrite. Proste perá, do ktorých sa fúka. OK. Poslednú otázku. Charlie. Zabiješ divákov, ktorí mi budú dávať prst dole. Áno, čiže mi dávajte prst hore, lebo vás Charlie zabije. Ešte fakt posledná otázka. Možno už bola, ale ja si to nepamätám. Charlie. Máme tuto u nás v byte duchov. Áno, máme. Máme jedného, ktorý je v maminej spálni. Tak to
to by bolo pre dneska všetko. Dajte mi lajky, lebo vás Charlie zabije. A teda tie lajky mi dávajte, dajte mi dislajky, ale nedávajte mi odbery. To vás Charlie zabije. Tak dobre. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a to je iný pozdrav.